aj test, čo nesvieti. Stabilizer auto v trim. Flap all drill lift. Tak, potom. Long stand up, rad run. Dobre. Svítime. To nesvieti, toto, to som tam včera hlásil. Cabin door unlocked. To neviem, či je zapojený, zistíme. To nie je taký svíti, než na to. Chýba tam jeden gombík. Toto nemá svieti nič z tohto, či má tiež? Toto má jasné, toto všetko musí svietiť, aj toto. Okay. Dobre. A tuto, keď otváraš letuška dvere, tak tu je taký svíti, on tu úplne chýba, tu je. Mhm. Uh-huh.